Čauko, čauko, tu je vaša Erida so zmeneným skinom, lebo sa mi zmenil a vyzerala som proste hrozne a teraz niekto nám poslal adventčenotku, my sa dozvieme, kto to bol, prečítam si to v pravidlách a natáčam práve so mnou moja kamarátka Frederike 12. Ahoj. Ahoj. Takže my si môžeme prečítať pravidlá. Vítajte na adventure mapke, hrajte na písmule, môžete si nastavovať pet home, môžete ničiť červenú vlnu, zbierajte slízy a diamanty, môžete kraftovať veci, len keď bude napísané, uži si mapu, môžeš sa portovať. Môj YouTube kanál je Lily Poply, please pozri sa na môj kanál, ďakujem a natočte a dokončíte celú mapu, takže dúfam, že dokončíme a my sa tam poďme part 1, ľahké, skákačka. Takže nejak mi to laguje, ale nevadí. Skúšam to prežiť, rozhýbem sa. Poď Frederike, začal ty. Laguje mi to, vieš, strašne. Padla som. Nevadí. Jej, slepka dala vajíčko. Čauko, slepka. Ale nezaberaj sa vajíčkami. Ty môžeš kraftovať vajíčka. Tuky. Jasne. Len tam spadlo. No. Takže adventure mapky mi posielajte samozrejme ďalej. Zahrám si ich a aj natočím. Nedám si. Takže znova som tam bola. Je veľmi zvláštne, že táto adventure mapka nám ju poslala tá Lily Poply. Lily, či jak sa volala, teraz mi nepamätám proste jej meno. Mi ju poslala. No a poslala mi dve, ale bohužiaľ tá druhá mi nešla spustiť, takže ospravedlňujem sa. Keď toto video pozeráš, no tak veľmi sa ti ospravedlňujem, ale druhá mi nešla spustiť. Takže skončili sme tu, ospravedlňujem sa, ale musela som na chvíľu odísť, no tak aspoň pokračujeme tam, kde sme boli. Takže ja som to prešla a túto Frederike sa teraz na mňa pozrela, lebo to skúšala a strašne dlho, ale vždycky ju zhodila žaba alebo niečo. Výkaz je nenájdený, nechápem to. Obiť si to. Nechápem to. Bolo to napísané, môžete sa portovať a pritom sama ešte nemôže. Takže, Takže sme tu späť a narazili sme na menšie potvory. Poďme rýchlo. Bolo v pravidlách písané, že červenú vlnu môžeme ničiť. Takže červenú vlnu môžeme ničiť. Ja som stala rovno niekde. Rýchlo! Pomoc, ja sa bojím. Neboj sa. Choď tam. On že on za mňou? Ježiš, ja som tam išla aj bez toho. Poď rýchlo, Frederike. Takže počkáme zatiaľ na Frederike. Zistili sme, že portovať sa tu nedá. Ono zabíjajú. Kľudni sa, Frederike. Zistili sme, že dokým dojde Frederike. Super som tu. Takže zistili... Ježiši. Nájdi správnu cestičku. Takže ja vyskúšam toto. A tu je to suché, takže asi bude toto správna cestička. Poď. Frederike. Ináč je zábavné, že tá, čo to vytvorila, tú mapku vlastne, tak ona myslela aj na Frederike, lebo niekde som spomínala, že budem natáčať Frederike, moja kamarátka a také. No
a ona si to normálne vzala. No a ona napísala, že posteľ patrí tomu a tomu a bolo tam medzi nimi aj Frederike. Takže som rada, že takto myslíte. Frederike už viem, že je. Takže, kto je stvoriteľ Minecraftu? Nauč alebo Noč? No, Frederike, vieš? Noč. Takže spadnime do tohoto. Spadni do tohto. Možno. Takže potom Frederike, lebo zase nás napadli tie žaby a musíme skočiť do tohto polivíčka. Božiaľ, bojím sa, že asi zomriem, ne, lebo... Áno, do toho, skoč do toho. No, mňa už zabili. Takže ja sem zase priskačem a potom vám dám. Takže zase sme tu a ideme do okienka menom Noč, takže pustím prvé Frederika, lebo ja tu mám problém s tými žabami. Žiješ, Frederika? No. Ja už. Takže problém s tými žabami už troška pominul, ale sme tu a nestihla som to, takže to vyšlo na dve. Javou okolností je tu pavúk, takže a creeper, takže toto není dobre, mali sme sa dostať a môžeme si nastaviť sebou, môže. A zase som spadla, zabila si, takže dokázala som to, mala som tiež dve Frederike. Ahoj. Ahoj, konečne, prepáčte, že mi to tak dlho trvalo, otvor dvere, Frederike. Poďme dovnútra. Jej, vyhral si a ešte mne neverte, len niekedy. Dúfam, že sa matka ľúbila. Frederike, nestojí vo mne bezpečie, nebezpečenstvo. Tu písalo, že nedá sa mu veriť, takže ja otvorím prvé bezpečie a potom vyskúšame, čo sa tam nebezpečí. Osobne sa bojím otvoriť nebezpečie, ale aj bezpečie sa bojím otvoriť, lebo hovoril, že môžete mi veriť, ale aj mne sa aj nedá veriť. Je prasiatka! Prasiatko, to je zlaté, Frede, pozri sa. Teraz asi otvoríme nebezpečie. Čo by to mohlo byť? No, neviem, ale dúfam, že nič hrozného. Tu je len veľká rana po creeperovi. Tak, toto bol asi nejaký faul. Tu mal byť asi neviem čo, ale neviem, čo to mohlo byť, ale keďže ten creeper vybuchol, tak sa to zničilo a mohlo to zabiť aj tie príšery. Takže my by sme sa na dnes s vami lúčili, aj s Frederike a posielajte nám ešte tak adventure mapky, myslím, že zahráme, tak a ahoj, zajtra!